A je tu výborný môj obľúbenec, Epáš, Peťkoholák a samozrejme je tu aj skupina Ferry Band. Takže ja ich tu mám všetkých naraz a teraz ich idem všetkých naraz vyspovedať. Čo má nové Peterolách Epáš? Takže v prvom rade košelka. Ináč pekná. Ďakujem, nová. Červená ti pasuje? Díky. Ale ne, tak čo mám nové? Čo mám nové? S tebou CDčko, chvála Pánu Bohu, výborné. Chystáme ďalšie, máte sa na čo tešiť, tak to vieme. A čo mám nové? Nové mám... Topanky som si nedal. Nové. Ale ne, srandujem, samozrejme. Chystáme nové CD s Evkou. Uvidíme, jak to dopadne. Dúfam, že nesklamalo to prvé, že bolo dobré. Čo mám nové? Mám dobré... Nové. Nové mám pesničky, ktoré som tu hral už nejaké, si počula. A samozrejme, nového kamaráta nemám, to je starý kamarát a veľmi dobrý. Asi ten najlepší medzi najlepších patrí. Kamilko sedí vzadu, toho nemôžem. A harmonikára mám výborného. To je všetko. Neviem, čo mám rozprávať, sorry. Toto všetko musím potvrdiť, že má výborného harmonikára. Urobil výborné CDčko, ja sa teším na to druhé CDčko, budeme robiť aj videoklip v spolupráci s našou televíziou. A ešte by som chcela povedať, že máme tu lídra skupiny Ferry Band. Čo má nové skupina Ferry Band? Tak ďakujem pekne, vítam televíziu Roma Požematar. Tak čo mám nové? Chystáme voľaké nové veci, CDčka, klipy, tak to jedno s druhým. Zábavičky, keď budú akcie, to dáme na Facebook, to budú vidieť ľudia. Ale super akcia je dneska v Sednici, fakt super, všetci sa baví, ak sa patrí. A veľmi pekne ďakujem. A dneska Evička Parády si musí s nami zaspievať, lebo to je pani speváčka. Určite, určite. To musí, to musí. Pani, ja vám veľmi pekne ďakujem, lebo od vás, od takých výborných muzikantov, to je pre mňa veľká pocta. Ďakujem vám veľmi pekne, prajem vám veľa šťastia, zdravia a ešte vieš, čo sa ťa chcem opýtať, že vraj cvičíš a veľce zdravo sa stravuješ. Teraz toto prezrať. Áno, cvičím, je to pravda. A teraz si rysky, čo si tam jedol? Nejedol som rysky, chodím s manželkou cvičiť. Do kedle. Trikrát do týždňa, vážne chodím cvičiť. Môžete mať nás v Petržalke. Tam s mojou manželkou cvičím poctivo, každý druhý deň chodím cvičiť. Je to pravda. Ale chcem povedať, že výborná spevačka, ktorá si s nami dneska musí zaspievať. 100%. A... Ja osobne Ferry Band hovorím 100% spevačka.